Keď som chodil do školy a učili slovo nie, nebol som v škole. Že na jednej strane ich pália, lebo je veľa, na druhej strane, keď zoberieme Afriku, áno, ľudia behajú holí, bo nemajú čo obliecť. Vyrovnajme všetko, čo nie je vyrovnané. Nebrať problém len ako jedno, ale celistvo. Tak, jak v zdravotníctve. Jednou fackou 10 problémov riešime, to je tak, hej. Aj vďaka technológiám tie ceny potravín budú v tvojej spoločnosti stabilné, čiže zastropované. A držím palce, aby to tak bolo, hej. A dúfam, že aj my ku tomu prispiejeme a pomôžeme. Dobrý deň, vážení diváci, vítam vás pri ďalšom vydaní našej diskusnej relácie a podcastu Ako z toho von. Ako sme aj minule sľúbili, dnes pokračujeme znova v debate s pánom Mikulášom Marehom. Dobre. A s Patrikom, ktorý z projektu Tvrdá spoločnosť. Vítaj, Patrik. Ahoj. Dnešná téma je politika ako nástroj na evolučnú zmenu spoločnosti. Pán Mareha, prvá otázka. Prečo ste sa rozhodli vstúpiť do politiky? Otázka je veľmi jednoduchá, je odpoveď jednoduchý, hej. Bez toho, že by ste, keď nebudete v politike, nezmeníte nič nové pre ľudí. Politika prináša a robí zmeny pre tých ľudí a pre tých občanov, ale smutná vec je to, že prináša zmeny také, čo je dobre politikom a nevýhodné pre obyčajných ľudí. Takže z uvedeného dôvodu som išiel a videl som cestu zmeny, ktorú som chcel dosiahnuť, len cestou politiky dosiahnem. Ano. Takže preto som išiel do politiky, aby som získal tam nejaký kolektív ľudí, ktorí budú pracovať za môj náš cieľ, tak poviem, áno, aby sme dosiahli lepšie veci v tejto spoločnosti. Lepšie veci to znamená lepšie podmienky na podnikanie, to znamená musia byť nízke dane, nižšie dane, aby stade ľudia neutekali, aby ľudia sem prichádzali a tak ďalej a možnosti daňových vecí, aby ste vy mohol kľudne žiť a nebol prenasledovaný ako nejaký otrok, áno, pretože ste dobrý a veľký podnikateľ. Lebo v úvodzovkách to sa stane dobrým a veľkým podnikateľom, stáva sa otrokom vlastnej práce. To, či sa nechce alebo chce, 24 hodín ste na nože a nikto sa vás nebude pýtať, či vy ste jedol, či vy ste sa vyspal, či nie ste unavení. Vy stále tam musíte byť každý deň, každé ráno, každý večer. Takže preto som išiel do tej politiky, že by dotiahol som lepšie zmeny pre lepšie podnikať, lebo dá sa lepšie podnikať v lepších podmienkach a to musia vytvoriť práve tí politici, áno? Vo volenom programe vášho hnutia Stabilita sú zaujímavé veci. Jedna vec je napríklad to, že chcete znížiť kvórum na referendum a plus je bod, v ktorom sa venujete digitalizácii volieb, čo je tiež veľmi zaujímavé. Sú to kroky, ktoré by smerovali k uskutočneniu priamej demokracie. No. Čo si od toho sľubujete a čo to prinesie nám? Tak na jednej strane jediná možnosť nápravy nejakého vôle ľudu je referendum, áno. A je tak vysoký počet požadovaných hlasov a podpisov, že automaticky sa vie, že to bude tak neskôr dosiahnuteľné. Aby to bolo skôr dosiahnuteľné, určite by sme chceli znížiť minimálne všetko na polovicu. To znamená, že nejakých podpisov nejakých 100 000 stačí, áno, a behom určitej doby rozhodnúť a konečná, áno, aby to referendum malo efekt. Lebo v dnešnej dobe je taká situácia, že keď ten referendum sa horko ťažko dotiahne, áno, a dojde k tomu, už ľudia aj pomiera tí, ktorí ten referendum robili. To je ten problém, áno. Takže treba to urýchliť a tá doba musí byť oveľa kratšia, hej, celkom jednoznačne. Vtedy bude tá efektívnosť, hej, v rámci toho referenda. Ďakujem. Ešte tá digitalizácia volieb. No, digitalizácia volieb je dobrá vec, ale ja osobne nie som aktivista za digitalizáciu, lebo na druhej strane digitalizácia vytvára iné skryté nezistené trestné činy, ktoré môžu byť neprospech nás, občanov a všetkých ľudí. Pretože nevieme, akým spôsobom tá digitalizácia bude zneužitá. Nie je problém s digitalizáciou, ale problém je s tou zneužitou
digitalizácie. Tu je ten problém. Tak ja z môjho pohľadu, áno, vidím tom pokrok vo vývoji, ale na druhej strane dvíham varovný prst, že aby sme potom neplakali, že sme to tam dali. Ale v prípade teda, že to máte v tom voľbnom programe, tak ako to chcete aplikovať? Máme to, lebo my to propagujem, že to je dobre, vynikajúce, ale už od začiatku hovorím, že pozor. Je to dobré, ale pozor, áno. Lebo pri tom dobrom vás naláka na niečo niekto a potom vás bude mať na dlani. Či sa už vlastne pripravujete na to, aby ste už potom robili aj opatrenia, aby sa to nestalo? Lebo vždy príde niečo nové a vždy po nejakej čase príde nejaká zistená vec, čo tam nefunguje. No? A tá vec sa musí odstrániť. To je celá vec. A ja už dopredu hovorím, že pozor, lebo určite bude. To je celé. Ďakujem veľmi pekne. Patrik, teraz mám slovo v tebe. V tvorivom formáte spoločnosti sa ráta s priamou demokraciou? Samozrejme, tvorivá spoločnosť je priama demokracia v tom najpravejšom slova zmysle. Môžeme to povedať aj samospráva, alebo môžeme tomu povedať aj elektorálna platforma, čo je konkrétny nástroj v rámci priamej demokracie alebo tvorivej spoločnosti. No ešte ako prejdem nejak hlbšie k tejto problematike, tak chcel by som ako tak ozvučiť, že vlastne my robíme rovnaké veci a očakávame odlišné výsledky. Teda volíme stále, máme zastupiteľskú demokraciu, čiže stále volíme nejakých ľudí, že prenechávame im moc a očakávame, že sa bude mať trvalo dobre. My naletíme alebo uveríme tomu, čo povie politik, pekným slovám, príde politik do vlády a kde je tá pravda? Máme sa naozaj dobre? Malé percento, možno áno. Ale kde je 80? Zabudol na slova. Kde je zvyšných 90%? A ľudia ako keby už... Ale my nemáme demokraciu 4 roky. My už máme... Slovensku už má istú dobu. A vo svete už je to, povedzme, nejakú ešte dlhšiu dobu. Zastupiteľská demokracia. A my stále po krčmách, ja neviem, po kostoloch, kdekoľvek, nadávame na politikov, ktorých sme si sami zvolili a očakávali sme od nich, že urobia niečo iné. Nikdy to tak nebolo. Takže my čo potrebujeme z môjho pohľadu? Potrebujeme zobrať zodpovednosť hlavne do vlastných rúk a potom sa začnú zdiať aj tie iné výsledky. V súčasnosti to je tak. Takže prejdem teraz ku konkrétnym, že ako sa to uskutoční, tá samospráva, priama demokracia alebo tá elektorálna platforma. Potrebujeme vytvoriť dopyt. Potrebujeme vytvoriť my ako ľudia dopyt potom, že chceme žiť normálne, v normálnej spoločnosti. Môžeme to nazvať tvorivá spoločnosť, môžeme to nazvať normálna spoločnosť, môžeme to nazvať zlaté tisícročie. Na tom názve úplne nezáleží. Dôležité je to, aby sme my ľudia postavili ľudský život na prvé miesto a za svoj život rozhodovali my. Teda aj vďaka politikom dokážeme 8 osnov presadiť do spoločnosti. Čiže najprv sa potom, ako vytvoríme ten dopyt, budú vznikať politické strany, ktoré budú mať záujem implementovať 8 osnov do ústav jednotlivých národov. Následne po implementácii 8 osnov ako stabilný základ pre stabilnú samosprávu sa odsúhlasia zákony, ako je okamžité odvolanie politikov a zákon o elektorálnej platforme. Teda, čo je tá elektorálna platforma? Môžeme si to predstaviť ako jednoduchý mechanizmus. Povedzme aplikáciu. Mobily využívame skoro všetci. V nich máme aplikácie. Prečo nevyužiť tento spôsob, ktorý máme v rukách dennodenne, na to, aby sme vďaka nástroju, ako je mobil, to využili na volenie na našu voľbu. Teda vytvorí sa jednoduchá aplikácia, ktorá bude prehľadná, v ktorej budeme môcť každý človek odsúhlasiť si jednak na regionálnej úrovni, na štátnej úrovni a na globálnej úrovni veci, ktoré potrebujeme. Pretože do tejto aplikácie budú vkladať, jednak to budú dopyty od ľudí, teda ak by pán Varea chcel niekde na Zemplíne novú cestu, tak by dal podnet, alebo proste požiadavku, by mal nejaký plán, požiadavku na vytvorenie novej cesty
odborníci, ako som spomenul, v tvojej spoločnosti bude vysoký dopyt po odborníkoch, po dobrých pracovníkoch. Vytvoria, skonštruujú tú požiadavku, čiže nájdú výhody, aké sú výhody danej požiadavky, aké sú vlastne mínusy, urobia nejaký rozpočet, koľko to budete stať, no jednoducho to zhodnotia, ako to vlastne celý tento problematiku, celú tú cestu, čo priniesie a tak ďalej. To už sú konkrétne veci. Dajú to na danú platformu, povedzme, do tej aplikácie to nahrajú, no a nám príde jednoduchá notifikácia. My sme zvyknutí už na to. To už je. My sme zvyknutí pracovať s tými vecami. Jednoduchá notifikácia, otvoríme si tablet, mobil a prečítame. Súhlasím, nesúhlasím. Ja si myslím, hovoria nám, že my ľudia nevieme. My nevieme, samospráva nemôže existovať, pretože ľudia nevedia, čo chcú. A naozaj nevieme, čo chceme. Veď podľa mňa drvivá väčšina, samozrejme sú nejaké výnimky, ale drvivá väčšina ľudí vie, čo chce. Ja keď hovorím za seba, ja viem presne, čo chcem. A myslím, že aj babička 80-ročná vie, čo jej je dobré pre ňu. My vieme jednoducho voliť. Páči sa, nepáči sa nám. Takýmto spôsobom vieme jednoducho riešiť akože túto problematiku. Tak by mohla vyzerať voličská platforma. Ako kolega povedal, že urobia cestu, dohodnú sa, ako to má byť, áno, všetko. Lenže Slovensko je také, že dneska to ste schválili, zajtra ide a pozajtra zavolajú, že štvrť zvýšil sa o dvojnásobok. A už tvorivá spoločnosť čo urobí? Pošle to? Nie, povie stop, znova musí prerábať. Chápeme sa, čo chcem povedať? Lebo on povedal niečo, čo je, rešpektujem, áno, je cesta vydúbaná, stojí to 5 miliónov, bodka, koľko to bude stať, tohto štvrku, ale cena je, teraz poviem, 10 eur za tonu, áno, a keď sa to už rozbehlo, už ten mašinér je rozbehnutá, on to už ukončil svoju prácu, áno, a príde signál, že áno, pozor, nejdeme do toho, lebo subdodavatelia sú, áno, lebo 20 eur je za kubík. Treba 10 miliónov, áno. Myslím, že čo si bude robiť tvorivá spoločnosť s takýmto problémom, hej? No v súčasnom svete to tak je. Ceny rastú hociak. Ja hovorím o svete, keď my vybudujeme tvorivú spoločnosť. Takže bude ideálne, nebude rast ceny. Nebudú rast ceny. Aj inflácia nebude rast. Ja už chápem, čo chcete povedať. Čiže ceny sú stabilné. My s pomocou umelej inteligencie stanovíme ceny na základe, aké sú náklady, aké sú proste cena práce podobne. Stanovíme ceny. Tam nie je možné, že by to rastlo. Proste vieme aj malých žiačik to vypočítať, koľko bude stať meter cesty napríklad, alebo hocičo iného. Vieme to. Nemôže to byť viac v priebehu. Ale v realite to je teraz celkom iné. V súčasnosti je to tak. Bez debaty. Preto vlastne táto relácia sa volá Ako z toho von. A preto tu máme vlastne stále pozvaného účastníka projektu Tvorivá spoločnosť, pretože tento projekt vlastne ukazuje ako von z tohto systému. Naozaj v súčasnom systému, že ako ja to chápem, vlastne z tých všetkých relácií, ktoré tu teraz prebehli, v tomto systéme sa nedá riešiť nič, pretože naozaj vlastne na prvom mieste sú peniaze, moc človeka nad človekom a život človeka nemá žiadnu cenu. A tu dojde ten defekt, o čom rozprávam. To je s diaľnicami, to je to isté. Tak a preto aj dnešná téma je politika ako nástroj na evolučnú zmenu spoločnosti, pretože toto je už naozaj evolučný projekt. Lebo keď si to tak zoberieme, tak vlastne nie je to dobre pre nás. Pre mňa je to spravodlivé, je to správne, vieme, je to stabilné, vieme, koľko to stojí a opäť tie veci to mimozemšťania neurčujú, alebo ja neviem kto. Vtipkujem, ale určujeme si to my ľudia. No jednoznačne. Takže tam vlastne opäť neprenechávať zodpovednosť na druhých, zobrať zodpovednosť za seba a urobiť to tak, aby to bolo v prospech nás. Tak. A my to dokážeme, my to urobíme. No, to si málo kto vedomie, aká sila v ľuďoch. Keď pochopia projektu, môžeme to nazvať hociak. Dôležitá je tá idea. Keď pochopia ľudia, čo ja si myslím, ľudia sa veľmi rýchlo pridávajú a začínajú chápať toho projektu a mnohí tomu chápu. Patrik, chceš ešte niečo dodať? Vlastne otázka bola teda, či projekt Tvorivá spoločnosť uvažuje s priamou demokraciou. Ešte to chceš nejako doplniť? Tak myslím, že tam som akože povedal, samozrejme tá priama demokracia je cez elektorálnu platformu, kde priamo si volíme. Čiže politik ako taký je, povedzme, koordinátor alebo manažer. Čiže on
on vykonáva voľu ľudu, tak ako to by malo byť aj teraz. On teraz vlastne majú moc, majú priamy akože kontakt s kasou, ktorá je vlastne v rukách tiež istých ľudí, alebo povedzme štátu. Takže majú peniaze, majú moc. A plus zákony sú vytvorené proti človeku a nie... Zákony môžu byť aj formulované pre človeka, ale v praxi sa to neuvádza. Máme charty, máme všetko, tam je pekne povedané o živote, o tomto, ale kde je tá prax, my ju nevidíme. V tvorivej spoločnosti bude moc v rukách samotných ľudí, ktorí ju budú môcť priamo uplatňovať rozhodovaním na elektorálnej platforme. Pretože zákonodárnym orgánom sa stanú ľudia. S každým dňom budú ľudia žiť pohodlnejšie, bezpečnejšie a istejšie. S plnou istotou v zajtrajší deň. Napríklad Anna, 38-ročná žena, manželka, matka 2 detí, zamestnankyňa dizajnerskej spoločnosti, bude priamo vplývať na zlepšenie života spoločnosti bez toho, aby bola političkou. Ako sa to dá uskutočniť? Pomocou najmodernejších technológií sa vytvorí platforma na posudzovanie iniciatív, prijímanie zákonov a hlasovanie. Anna si do telefónu alebo tabletu nainštaluje aplikáciu. Platforma umožní riešiť úplne všetky problémy v online režime. Teraz bude na Anninom názore skutočne záležať. Bude sa okamžite zohľadňovať, pretože hlasovanie prebieha priamo na platforme v elektronickej podobe. Aplikácia sa bude ľahko používať a bude intuitívna pre každého. Je navrhnutá tak, aby bola užívateľsky prívetivá a plne chránená proti možnosti falšovania výsledkov. Najdôležitejšie je, že Anna strávi hlasovaním na platforme maximálne 30 minút týždenne. Môže si počas návštevy kaviarne preštudovať aktuálny program, zatiaľ čo jej deti športujú. A jednoducho zaškrtnúť áno alebo nie pri každej otázke. Aplikácia bude dostupná každému dospelému človeku bez ohľadu na miesto bydliska, pohlavie alebo technické schopnosti. Veď v tvorivej spoločnosti je dôležitý každý človek. Vzhľadom na dnešnú úroveň technického rozvoja je vytvorenie takejto platformy úplne reálne. Mnohé efektívne návrhy sa už úspešne testujú v rôznych krajinách. Využívanie takejto platformy umožní zbaviť sa nepotrebných sprostredkovateľov a prejsť na efektívnu samosprávu. Milí diváci, pán Vareha, videli ste také ilustračné video o elektorálnej platforme. Vypočuli sme si od Patrika praktické návrhy alebo také postupy, ako by sa tá priama demokracia mohla postupne zaviesť aj v našej krajine. A predstavme si už situáciu, že sa to teda podarilo, že teda nejakí tí politici si to pochopili, projekt Tvorivá spoločnosť, zaviedli tých 8 ostrovov do ústavy a na základe toho vytvorili už nejaké vlastne zákony v prospech vlastne vzniku tej priamej demokracie. Takže aké by boli vaše prvé návrhy, ktoré by mohli zlepšiť súčasnú spoločnosť? No lepšie by bolo jednoducho, v tom treba pokračovať a dosiahnuť do väčšieho vývoja a rozvoja. Lebo na Slovensku my sme dosť zaostali v úvodzovkách. Takže je to dobrá vec, ale ja si myslím, že od nás ako Slovensko je ešte ďaleko. Máme čo robiť, aby sme to dovedli na veľmi, veľmi vysokú úroveň, ako si predstavujeme, že to tak má byť. Vlastne tam, že treba finančné prostriedky na zainvestovanie do tých zdrojov a rozdeliť to medzi tých ľudí, aby sa mohli rozvíjať a vzdelávať sa. To je podstatná vec. Dneska málo, tak to poviem, otázka, koľko ľudí dneska má notebooky, hej? Nemá každý. Dneska ideme vo voľbách, sme teraz, hej, nejakých 100 dedín je bez elektriky v úvodzovkách, bez notebookov, bez elektrického počítania. My sa bavíme, že ideme elektronicky slávne počítať voľby a na druhej strane povedia zozadu, hej, to ešte 10 dedín nemá, bo nemôže. To potom ako? Chápeme sa. Keď robíme všetko, to je čo aj z Úniou je ten problém, áno. Nie sme rovnakí, nemáme rovnaký meter. Bo toto už v Nemecku je na vysokej úrovni, áno.
A prečo my nemáme tak, jak Nemecku na takej úrovni, áno? Alebo iné vyspelé štáty, hej, sú veľa na vyššej úrovni. No lebo do toho dávajú viac finančných prostriedkov, aby ten rozvoj išiel, áno? A tu je to isté. Je potrebné dať viac prostriedkov, aby sa to mohli dotiahnuť do takej výšky, ako si tu predstavujeme, tak ako kolega hovorí, hej. Je to dobré, áno, ale od toho sme ešte dosť nízko, áno, asi tak, že je vrchol, kde chceme byť, áno, ale my len teraz štartujeme na ten kopec, hej, to si tak chcem povedať, áno. Čiže to by bolo jeden z prvých návrhov. Áno, jednoducho, treba dať peniaz, treba to dať. Ďakujem pekne. Teraz si pustíme znova ďalšie video. Sme vlastne veľmi radi, že vo svete už pribúda politikov, ktorí úplne 100% vlastne podporujú projekt Tvorivá spoločnosť a sú rozhodnutí vybudovať tvorivú spoločnosť pre vlastne svoj národ. A jedným z takýchto ľudí je aj kandidát na amerického prezidenta, pán Robbie Wells. Kandiduje vlastne na prezidenta v roku 2024. A pustíme si kratučké video. Kto bude chcieť vlastne vidieť pokračovanie toho videa, tak si môže pozrieť fórum Globálna kríza východisko existuje z 22. apríla tohto roku. Takže nech sa páči video s Robbie Wellsom. Volám sa Robbie Wells a je mi cťou byť kandidátom na prezidenta Spojených štátov v roku 2024. S vašou podporou som odhodlaný vybudovať tvorivú spoločnosť, ktorá prinesie lepšiu budúcnosť pre všetkých Američanov a celé ľudstvo. Na úvod mi dovoľte povedať, že som skutočne nadšený z toho, že zodpovední politici na celom svete kandidujú na post prezidenta za tvorivú spoločnosť vo svojich krajinách. A práve teraz som mal tú česť vypočuť si váženého pána Damiana Borrella, kandidáta na prezidenta Argentíny v roku 2023. Z celého srdca mu želám úspech v nadchádzajúcich prezidentských voľbách, pretože víťazstvo pána Borrella bude znamenať, že obyvatelia Argentíny sa rozhodli prijať tvorivú spoločnosť, čo znamená, že si vybrali šťastný život, prosperitu a mier. Drahí priatelia, stojíme na prahu novej éry, kde budeme svedkami toho, ako predstavitelia tvorivej spoločnosti vstupujú do politiky na celom svete. A prečo? Pretože ľudia všade túžia žiť dobre. A tvorivá spoločnosť zaručuje dôstojný život pre všetkých. Je v našich silách vybudovať spoločnosť, v ktorej bude prosperovať každý jednotlivec. Musíme si však uvedomiť, že v dnešnej spotrebiteľskej spoločnosti nie je moc skutočne vo vašich rukách. Dovoľte mi položiť vám otázku, priatelia. Môžete v tejto chvíli zvýšiť svoje mzdy alebo znížiť dane, ak chcete? Odpoveď je nie. Pretože tieto rozhodnutia za vás robia iní. Bez ohľadu na vaše želania. Ale poviem vám toto. V tvorivej spoločnosti budete mať moc rozhodnúť sa, ako chcete žiť. Budete mať slobodu utvárať svoj vlastný osud. Takúto spoločnosť si všetci zaslúžime. Teraz dám slovo tebe, Patrik. Pán Varha to už vlastne veľakrát spomenul aj v predchádzajúcej relácii a dnes, že treba dávať pozor na tých hackerov a na tých ľudí, ktorí vlastne by nechceli prijať takúto tvorivú spoločnosť. To znamená, určite treba dohliadnúť vlastne na to, aby bola transparentnosť informácií, aby bolo vlastne jasné, ako tečú peniaze vlastne v jednotlivých krajinách. A keď sme dneska preberali tú elektorálnu voličskú platformu, tak určite aj tu naprichádzajú otázky, či by to nebolo zneužité. Takže ráta projekt Tvorivá spoločnosť aj s tým, sú tu nejaké zábezpeky toho, aby sa niečo takéto nedialo? Treba si uvedomiť, že celková práca s dátami na globálnej úrovni predstavuje obrovský komplex. Keď pozrieme len tak na niektorých manažerov, tak bola nejaká vlastne štúdia a sa zistilo, že nechcem si teraz vymýšľať úplne číslo, ale nejakých 50-60% manažerov uviedlo, že vlastne keď majú pracovať s nejakými rozsiahlými, hovorím o bežných, ale s rozsiahlými vlastne dátami, analýzou, tak
nerobia to úplne radi. Není tá práca nejaká, no ja to poviem na svojej skúsenosti. Ja potrebujem ako podnikateľ analyzovať, či už rôzne výstupy, to je jedno, všetko možné. Tak není mi to úplne najpríjemnejšie. Radšej tvorím, radšej posunúť podnikanie a podobne. Čiže tá analýza je veľmi dôležitá. Dáta sú sme v informačnej dobe. Čiže práca s dátami je naozaj kľúčová preto, aby sme vedeli jednak sa správne rozhodnúť a nasmerovať a predchádzať niektorým povedzme problémom alebo niektorým chybám. Takže je veľmi dôležité nasmerovať na ten povedzme rozvoj. Ja tu mám taký údaj a vlastne globálny trh s analytikou veľkých dát mal v roku 2021 hodnotu 231 miliard dolárov. V 2028 sa počíta s dvojnásobkom. Čiže tá hodnota tých údajov je obrovská, sa hovorí. Kto vlastní informácie, ten rozhoduje vlastne o svete alebo o fungovaní. Teda je potrebné nejakým spôsobom tie dáta naučiť sa spracovávať alebo vymyslieť systém, ktorý možno ani nie tak vymyslel, lebo ten systém povedzme, že už je vymyslený. Skoro implementovať do národných vlastne ekonomik, tak aby tie dáta sme vedeli správne vyhodnotiť a z toho urobiť nejaké závery. Teda ešte taká poznámka, vlastne len v Amerike sa kvôli nesprávnemu vyhodnoteniu údajov, dát, sú ročné straty niekoľko miliárd dolárov. Je to oficiálny údaj. Opäť číslo presne nechcem povedať, aby som potom ma niekto nechytal za slovíčko. Je niekoľko miliárd dolárov len kvôli nezlému vyhodnoteniu dát. Predstavte si, že tieto miliardy by sa dali do zdravotníctva, do školstva a podobne. Už aj to je prínos. Už aj v tomto formáte je to prínos pre spoločnosť. Naučiť sa správne vyhodnocovať dáta. A v súčasnej dobe existuje povedzme systém, alebo v angličtine je to multipurpose complex Voskhod, čiže multivyužiteľný viacúčelový komplex Voskhod, ktorý funguje na hybridnej umelej inteligencii a je to akýmsi globálnym agregátom tých všetkých dát. Teda on zhrňuje dáta z rôznych sektorov, hej, on dokáže zo všetkých sektorov zhrňovať a správne vyhodnotiť. Hej, teda nie je tam pripústa nejaká ľudská chybovosť, pretože to funguje na naozaj vyspelej technológii, takže na umelej inteligencii, hybridnej umelej inteligencii, ktorá je, povedzme, naozaj vyspelá. A vlastne o tom sa dá prečítať viac, pretože je to rozsiahly akože komplex, rozsiahla možnosť aplikovania, tak na stránke voshod.software sa ľudia vedia dočítať presne konkrétne, na čo to bude slúžiť, ako to bude fungovať. A tento software sa dá aplikovať jednak, povedzme, na národné hospodárstva, do bank, nejakých neziskoviek, alebo korporátov, prípadne firiem. To znamená, že ten systém tým správnym vyhodnotením údajov vie určiť, kde pridať, aj tam je nejaká strata, tak tam ubrať a vyhodnotiť vlastne to fungovanie, stabilizovať fungovanie firmy, toky peňazí. Je to proste komplex, ktorý dokáže. No a kam tým mierim, že vlastne takýto komplex máme, dobre, fajn. Čo s ním? Čo s ním? Tak neviem, či som spomenul, možno by bolo dobre to spomenúť. Za ním stojí vlastne firma, alebo povedzme, je to firma, XP Energy, ktorá sa volá, ktorá vyvinula tento software a prehlásila, že bude darovaný tomu národu, ktorý presadí, ktorý začne budovať tvorivú spoločnosť. To znamená, že ten daný národ, keď implementujeme Voshod, bude sa značne, tým, že stabilizujeme, budeme správne vyhodnocovať údaje a povedzme, že štát funguje na informačnej databáze, však príjma obrovské informácie od nás. Máme nejaký software, Slovensko má nejaký software, tiež slovensko.sk alebo podobne a príjma obrovské, to je jedna dielča, ale príjmame obrovské, už len malé Slovensko príjma obrovské množstvo kvantum dát. A keď budeme vedieť správne ich vyhodnocovať, my sa výrazne ekonomicky odlišíme od okolitých štátov. A štáty si to všimnú, že vlastne
proste vstúpame neskutočne hore. Ľudia sa budú mať lepšie, štát bude správne fungovať, ekonomika bude zarábať. Je to ako perfektná vec. Samozrejme dá sa to implementovať aj v spotrebiteľskom formáte. Už v tomto. No tam bude musieť zodpovedať hlave štátu, priamo hlave štátu a tam mať, povedzme, zodpovednú osobu, ktorá bude predávať informácie hlave štátu. Tu však je opäť, môže dojsť k ľudskej chybe. Lebo stále je tam niekto nad tým, ktorý ako rozhoduje o tých informáciách. Na to slúži tiež táto technológia, aby nedošlo k tomu manipulovať. Čiže on sleduje ten tok, samozrejme transparentnosť, fungovania, prísunu, prílivu, odlivu peňazí a podobne. Čiže áno, no tak tá technológia je to odpoveď na tvoju otázku. Ale zase, keď tomu len toľko poviem, čo spomínam, sám došiel ku tomu záveru, že je tam tá medzera, ktorá nie je 100% nevyriešená. Áno, a keď tá medzera, ktorú spomínal kolega, nevyrieši, áno, tak zase niekto dostane možnosť do toho zasahovať, áno, a bude zasahovať buď v prospech jedného, alebo v neprospech druhého, ale ten zápas o 100% nie je vyriešený. Áno, to hovorím. Chápe, čo si sám spomínal. Áno, je to pravda. Tam je tá medzera, hej, to je problém. A zase potom dochádza, a tam majú priestor jednak hackery, áno, a jednak určití ľudia v podvodníci a tak ďalej, ktorí zneužijú svoju moc, hej, tak chcem povedať. Hej. V súčasnej dobe to sa nedá, akože áno, je tam tá medzera, ten ľudský faktor, len my hovoríme, že, alebo som spomenul aj firma XP Energy povedala jedine tomu štátu, ktorý začne budovať tvorí spoločnosť a tam to je v ruka v ruke, lebo keď zoberieme dielčie len toto, tak to nemusí správne fungovať. Tam treba zobrať komplex celý, čo vlastne nový formát ponúka. Čiže keď je človek na prvom mieste, tak nie je možné zneužiť. A sú tam úplne iné technologické veci, ktoré proste vieme to robiť tak, aby to nebolo, ono už samo o sebe to nie je nabúrateľné. Ale zase poviem hej, lebo hovorí, že Slovensko akože budeme a sme v Európskej únii, zodpovedáme na 28 štátom, áno, tak my chcete povedať, že my budeme a Nemec a Američania, Nemec a Rakúšáci a títo budú pozerať, že my sme lepší ako oni? No samozrejme, že nie. A to je taká ľudská skrytá vlastnosť. Čiže oni, áno, ja chápem. Ja vám to poviem tako z mojej, jak to ja vidím. Nemec bude pozerať, že Slovákom sa mega darí, tak čo si myslíte, že nebudú potom túžiť? No budú a dostanú oni úvodovka. No nie je možné to dostať. Ten systém je... Sám ste povedal, že ľúbili, že dajú tomu, ktorý sú... Áno. Aj Nemec chce vybudovať. On nepovie, že nechce. Nemec povie, že chce vybudovať takisto, hej? Áno. Slovák povie, že takisto. Ale vlastne to je cieľ projektu, aby to bolo na celom svete. Čiže áno, aj Nemec bude chcieť vybudovať, ale tam opäť ide zo spodu tá vlna, hej? Nejde od politikov. Čiže keď ide zo spodu, tam už je proste taká silná, akože ten základ musí byť, silný základ, aby sa nedalo to vlastne zhora zmanipulovať. Proste, keď je proste 80 miliónov v Nemecku, alebo povedzme, tak polovičné za 41 miliónov, tak rozhodnuté, že chce tvorivú, všetko je opäť je to ruka v ruke a tvorivá. Ono, keď človek pozrie len akože z obalu, ide po kruhu a neprejde do hĺbky, tak sa mu to môže zdať kadejako. Ale keď človek naozaj ide do toho jadra, skladačka, puzzle sa začne skladať a všetko začne do seba zapadať. Všetko začne pekne zapadať a dáva to jasný obrázok. No, opäť, my nehovoríme tu o postavení domu slameného. My hovoríme o novom formáte spoločnosti, ktorý človek musí trošku preštudovať, aby tomu pochopil. Nie je možné to len... Ja rozumiem. Ale hovorím, že tu aj ty a nie je to až také... Ešte taká, ja som opäť sám za seba. Sú oveľa inteligentnejší ľudia ako ja, ekonómovia, politici a podobne, ktorí budú vedieť, ako to nastaviť. Hej. Ja momentálne neviem všetky odpovede. Ja som tu za seba, ako som. Ale sú ľudia, ktorí vedia. No, my si teraz pustíme znova ďalšiu anketu. Čiže znova rozširujeme okruh debatujúcich ľudí a dozvieme sa vlastne, čo sme sa pýtali a potom to môžeme zhodnotiť. Takže nech sa páči anketa. Ste za zavedenie elektorálnej voličskej platformy? Áno. Áno.
V podstate áno, prípada mi to ako fantastický nápad, pretože je to tak nádherne vysoká idea, som za každú stranu a práve preto by som za to bol. Spoločné rozhodovanie o akejkoľvek otázke by vlastne znamenalo takú súdržnosť toho organizmu, ktorý sa volá ľudstvo. To by bol totálny evolučný krok vpred, takže som za zavedenie takého niečoho, aj keď si uvedomujem, že proste nemám príliš vysokú mienku zatiaľ o väčšine, ale mám vysokú mienku o možnostiach tej väčšiny dosiahnuť ten stupeň a verím, že je stále pri nás ten stupeň, že tá možnosť tu stále je. Neverím v to, že príde nejaký jeden šofér, nejaký veľký politik, ktorý to všetkých naženie a im to povie, že jak to má byť. Skôr verím v to, že to tak ale verím v tých veľkých ľudí, že môžu doniesť inšpiráciu, ako sa to robí. Oni to môžu robiť, ale každý vtedy to má hodnotu, keď sa proste rozhodneš byť toho súčasťou. Chceli by ste, aby sa zo súčasného riadenia spoločnosti krajiny prešlo na samosprávu, teda na priamu demokraciu? Určite áno. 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 Pokiaľ tá priama demokracia by bola naplnená väčšinou uvedomelých členov, tak áno. Ste za to, aby ľudia vedeli o všetkých tokoch financií spoločnosti, teda aby všetky informácie boli transparentné? Určite áno. Tak určite by sme mali byť o tom informovaní. Áno, som absolútne za to, aby spoločnosť celá mala prehľad o toku financií, pretože vlastne tá spoločnosť pracuje s hodnotami, ktoré vytvárajú všetci tí ľudia. Všetci ľudia platia dane, ten, ktorý si kúpi rohlík alebo chlebík, tiež ich platí. Je dobre, keď ten prehľad je. Ďakujem našim odvážnym účastníkom ankety. Takto to vidia ľudia. Za mňa môj názor to len dokazuje to, že zmena súčasnej spoločnosti je veľmi nutná a želatená vlastne od všetkých ľudí a ľudia chcú mať priestor a možnosť spolu podieľať sa vlastne na chode štátu, krajiny, chcú už vlastne prevziať zodpovednosť za svoje životy. Ešte vám nechám aj vám priestor, aby ste sa vlastne k tomu vyjadrili. Skončili sme záverom, sedľackým rozumom, hovorím, hej, zobratie moci ľuďom, ktorí vedú štáty. Aby ste sa rozumeli, no? Že ľudia, to majú úvodzovka, aj oni sú ľudia, boli s ľuďmi volení, teraz robíme tiež voľby, my ľudia ideme voliť nejakých predstaviteľov budúci, áno. Takže z tých našich ľudí my vyberáme ľudí, ale ten recept chýba. Ten recept o preverení tých ľudí, ktorí sú tam, či tu fakt to sú 100% tí, ktorí sú tam a tí, tu tam majú byť, alebo je tam len nejakých 50% a 50 je všelijakých partizánov, áno, a potom ich ako. Takže toto chcem povedať, že na jednej strane chceme niečo dosiahnuť perfektne, ale na druhej strane výsledok je taký, že nemáme možnosť, hej, vydedukovať tých nesprávnych dať vedľa ešte na začiatku, áno, a nechať všetkých správnych ísť. My zistíme potom, keď už sme v rozbehnutom vlaku a ideme veľkou rýchlosťou, že máme polovičku stáda v úvodzovkách, hej, ktorých treba vypratať počas rýchlosti, hej, asi tak nejak povieme. A potom sme tam, o čom rozprávame, áno. Takže toto chcem povedať, že vytriedenie tých ľudí, tých istých ľudí, aby sa vedeli, že to sú ideálni, nemáme. Není na to recept, áno. Asi tak. Ja by som dodal k tomu, ja som to spomínal aj v predošlej relácii, ale opäť to poviem, lebo je to ako potrebné vedieť. My sme nachádzame momentálne v prvej etape budovania tvoriej spoločnosti, ktorá je najťažšia a trvá najdlhšie. Teda informovať ideálne 99% ľudí na svete o tom, že to môžeme vybudovať. Najprv, že to môžeme vybudovať. My môžeme dať to východisko. Hej, to nie je, že tvorivá spoločnosť, to oni vybudujú. Nie, my to nevybudujeme. To my to vybudujeme. My ľudia. A my to môžeme vybudovať ako tvorivú spoločnosť. Nemôžeme si to ináč nazvať, hej, akokoľvek to ľuďom pasuje. Takže prvá etapa je informovať všetkých ľudí o tom, že máme riešenie na to, že môžeme žiť normálne. V spoločnosti je kopu odborníkov. Odborníci to pochopia, nájdu riešenie, ako v tej danej oblasti, ako zlepšiť školstvo. Ja neviem, ako zlepšiť školstvo. Akože viem nejaké návrhy, ak by som to vedel zlepšiť, ale odborník, učiteľ, riaditeľ vie presne, čo má robiť, ak sa hovorí pre tvorivú spoločnosť, vie presne, čo má urobiť, tak aby to bolo pre žiakov.
Lebo školstvo aké je? Zdravotníctvo, ja nie som zdravotník, viem, čo by som zlepšil. Ale odborník vie presne, čo urobiť. A my tých odborníkov potrebujeme dostať. My ich potrebujeme im ukázať, oni to musia pochopiť. Hej? Čiže nikoho nepresviečať, dať možnosť na výber. A tu je ten výber. Buď budeme žiť v týchto, s prepáčením, možno to vypípate, sračkách, alebo budeme žiť v normálnom. Kto z nás nechce žiť v normálnom svete? Kto z nás by si neprijal alebo prijal 10 000 eur mesačne? Joj, tá jak? Tá tak, že to zvolíme my. Tie peniaze si vieme urobiť sami. Vieme si ich? Ja myslím, že sa vieme aj rozhodnúť, že či chceme do zbrojárskeho priemyslu alebo na zdravotníctvo. Presne tak. To je prvá etapa. Druhá etapa je, keď nás bude dostatok. My nemôžeme to nechať len na politikov, alebo prísť za politikmi, tak urob tvorivú spoločnosť. Tak kde by to bolo? Vybuduje to ten tvorivú spoločnosť? No nevybuduje ju. Aj keby ju chcel vybudovať, tak si uzurpuje moc. A tvorivá spoločnosť nebude. Lebo my ľudia to nebudeme chcieť. On využije to najlepšie z tvorivej a opäť bude to úplne skvelá svetovláda. Čiže najprv my a potom oni. Hej, politici sú taktiež ľudia, hej, vzájomne, spolu, lebo aj politik sa bude mať dobre, podnikateľ sa bude mať dobre, ľudia sa budú mať dobre, všetci sa budeme naozaj mať dobre. Teda druhá etapa je politická, kedy sa do ústav implementuje 8 osnov tvorivej spoločnosti. Opäť 8 osnov, to nie sú len nejaké frázy. To sú reálny výskum, ktorý trval 10 rokov, kde bolo milióny a milióny interviu, rozhovorov s ľuďmi, v akom svete chcú žiť. To je dlhodobý výskum a na základe toho bolo zostavených 8 osnov. To sme si nevymysleli my tu za gulatým stolom. To sú najlepšie požiadavky nás ľudí. Teda 8 osnov implementovať do ústavy, následne zvoliť presadiť zákon o voličskej platforme a o okamžitom odvolaní politikov. Potom sa môže začať všetko tvoriť. Čiže opäť je to akože aj my tých odborníkov budeme hľadať, kým sa bude šíriť tá informácia. A všetky tieto otázky, na ktoré momentálne ja neviem odpovedať, tak odborníci vedia. A ja som 100% presvedčený, že my ľudia dokážeme nemožné. A dokážeme to proste spoločne nájsť to riešenie. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem vám obom. Ešte záverečná otázka v tejto relácii, pán Vareha, na vás. Po tom všetkom, ako sa Patrik snažil vysvetliť vlastne projekt Tvorivá spoločnosť, vlastne v rámci možnosti aj tejto relácie, času a tak ďalej, tak táto otázka teraz ale nie je smerovaná k vám ako k podnikateľovi, ani ako k potenciálnemu politikovi, ale ako k človekovi. Chceli by ste žiť v tvorivej spoločnosti? Takže ja hovorím, že áno, ale myslím, že časovo máme čo robiť, aby sme to dosiahli a urobili to čo je teraz najlepšie. Áno. Bo každý z nás, ktorý je tu, chceme niečo dobré, áno. Či to už je tvorivá spoločnosť, alebo nazveme, ako kolega hovorí, hoci ako, nepodstatné, hej, ale otázka znie, čo urobíte ku tomu vy, čo urobím ku tomu ja. Takže my každý musíme ku tomu priložiť ruku k dielu, jak sa hovorí, a spoločne dotiahnuť ten cieľ, že by sme sa mali lepšie. A zase to lepšie končí pri peňaženke. Máme peniazy dosť. Áno. Žijeme sa lepšie. Áno. V prvom rade sa musia mať ľudia dobre. Áno. A tie peniaze, no ja možno ešte v krátkosti, keď môžem, áno, tak ja akože s vami súhlasím. Sa hovorí, že nie je dostatok peňazí. Podľa mňa je dostatok peňazí, ale nie na nesprávnych miestach. Áno. Potlač gombík a tlačíš. To je, jak som povedal. Takže tých peňazí, ja v peniazoch nevidím. Áno, v tých etapoch je potrebné, na to potrebujeme peniaze. Ale nie je ich nedostatok. Nedostatok ich nie je. Len nemá ich každý tam, kde má mať. Všetko sa dá urobiť a toto, čo hovorí kolega o tej tvorivej spoločnosti, je to veľmi dobrá vec, lebo keď to dokážeme tak, ako on hovorí, ten systém dotiahnuť do konca cieľa, Švajčari sa budú chodiť ku nám učiť, keď toto sa dokáže urobiť, čo hovorí kolega, to je podstatná vec, áno. A čas nám ukáže asi tak, takže toľko by som mal k veci. Tak určite, vlastne realita je, aká je. Projekt Tvorivá spoločnosť je určite nadčasový. No milí páni, ďakujem vám za dnešnú plodnú debatu.
Pán Vareha nám sľúbil teda ešte jednu časť, takže milí diváci, ďakujem aj vám za pozornosť a môžete sa tešiť teda na ďalšiu časť, ktorú chceme naplniť určitými bodmi z programu Hnutia Stabilita. Nevypínajte, pozrite si s nami pieseň, hudobný odkaz od košicko-šarchanskej kapely Foton. Ďakujem za pozornosť, teším sa na budúce. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia. Svet, kde hladu a vojny niet. Svet, ktorý nepozná smet. Svet, kde každý kráča v ňom vpred. Svet, nik sa neobzerá späť. Zem, slobodná je od stien. V uliciach stále znie. Zo zmien tvorí každý svoj deň. Mier na zemi vládne mier. Zriem, že zatiaľ je to však sen. Preň spojiť stačí sa len. V svete žiť chcem. Viem, v takom svete žiť smiem.